Jo, čaute, moje meno je SD Rapper, dneska vás vítam pri ďalšom videu. Ľudia, toto je môj starý počítačový setup. Môžete vidieť. Proste stará bedňa ničoho. Komponenty sú v pohode, ale tá kejsa je to niečo strašné. Preto som si kúpil novú kejsu z Alzy. Je to najlacnejšia kejsa na Alze. Mala by to mať nejaká Game Max kejska, tu niekde hore názov. A ideme si dať teda všetky komponenty odtiaľto sem. Ešte predtým, ako začne toto video, chcem vás poprosiť, aby ste išli dole pod video a dali like a odber na toto video. Toto je prvé video školského roka, takže snad sa vám bude páčiť. Takže sa poďme rovno pustiť do unboxingu tejto kejsky. A potom si to dáme všetko odtiaľto preč. Máme nožík, poďme si to otvoriť. Takže na boxe zapíšte, že to mám otočiť. A mal by som to odtiaľ vyťahnuť takto. Nejako to vyzerá. Už máme to. Grand finále. A máme to tu. Je to pekné, ventilátor by mal byť RGB, tak sa poďme na to rovno pozrieť. Takže, začneme tým, že si dáme dole tieto 4 škrutky, ktoré držia to sklo. Šrobovák, skúsime to teraz. To je proste big chunk sklo, takže to si zatiaľ dáme bokom. No, to je ešte zozadu sa to dá otvoriť, takže poďme si pozrieť aj to. Ty kokos, to pekne spadlo. Tak, a zozadu máme iba nejaké káble, vidím teda na tie USBčka, je tu trojkové USBčko, dva dvojkové USBčka na sluchatka mikrofóny, tuto je nejaký reset tlačítko, power tlačítko. Táto vec sa dá dole, takže rýchlejšie čistenie, to magnetické, to je paráda. A tuto vzadu sú už iba nejaké konektory na to a sú tu nejaké zip tie-sy na cable management. Tu zase bude ešte slot na harddisk a niekde tu potom ešte mountnem SSDčko, lebo použijem aj harddisk a SSDčko. Tak si poďme teraz zobrať starý počítač, vymontovať si z neho všetko a namontovať to sem. Takže, všetko zo starej bedne máme preč, môžeme sa teda pustiť do novej bedne. Vezmeme si novú bedňu. Strašne pekná, strašne pekná. Preč 4 šrobiky, 3, 4. Dáme si preč tento sklenený panel, toto je čisté sklo, čiže to nesmiem zhodiť. A idem sa do toho teda pustiť. Najprv, samozrejme, IO Shield. Nechcem spraviť chybu ako všetci tí ľudia na Reddite a iných mŕtkách, že zabudnú tam dať shield a potom splaču. Tak, máme to tam. Túto som sa asi 5 minút snažil prišľovať základovú dosku do caseu, no potom mi došlo, že mám zlé šrobiky. Našťastie som mal náhradné z iného PC buildu a vedel som to našrobovať. Budeme sa vrhnúť na PSUčko. Tuto sa snažím našrobovať zdroj, ale ako vidíte, moc mi to nešlo. No nakoniec som to nejako dal a ideme si zapojiť káble. Máme zašrobovaný zdroj, ideme si otočiť, skúsiť spraviť nejaký cable management. Ešte predtým si ale musíme zistiť, ktoré káble budem potrebovať. Takže tieto káble, tento kábel tam musí ísť veľký, potom tam musí ísť toto na grafickú kartu. Toto môže ostať tu a pôjde tam tento, pretože potrebujeme do procesora nejakú energiu. Ja si vezmem tieto 3 káble a prepcháme ich túto cez už na to nadizajnované dierky. Tieto zvyšné káble si zatiaľ necháme visieť. Ale ešte tieto z hornej líšty si tam vhodím a spravím rovno aj tie. Tiež tieto zatiaľ môžem schovať. A teraz to otočíme a ideme spraviť toto. Teraz práve zapájam káble do základovej dosky a teraz si ich idem stiahnuť, aby boli esteticky pekné. Tady sme mali ma zapojené, takže teraz si iba stiahnem tieto káble a ideme ďalej. Ďalší krok, úložisko. Kábliky mi tuto krásne vyšli, tak si ich tu takto vezmem.
A teraz, tuto je slot na disk a tu niekde si len tak dám SSDčko. V prvom rade vezmeme hard disk, dáme tam takto káblík, dáme tam SATA cable, to zalezie dole. A teraz tu máme ešte SSDčko a SATA cable. A toto, ja neviem, to pôjde asi sem niekam. A to máme v podstate cable management skoro za sebou. Toto si zviažem jednou touto vecou. A ideme si pripojiť grafickú kartu a to je posledný krok. A tuto zapájam grafickú kartu a počítač je hotový. Položiť sklo, dať z neho dole túto vec. Čúvajte ASMR. Máme to tam, ideme sa zašrobovať. Dotiahnem, aby sa mi nerozpadol cestou a sme hotoví. Poďme si ho skúsiť zapnúť. Takže sme v mojej izbe, ideme sa teda zapojiť kablík, chytneme to tlačítko. Oh yes. Ďakujem ešte raz, že ste na toto video pozerali. Ak sa mi video páči, budete like, odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Tak čau.